zástavci tu košelu do nohavic. Budem vyzerať čudne. Počúvaj, svaly jej ukážeš až pri druhom rande, hej? Teraz na prvé rando by mala stačiť biela košelka. A vieš, čo je hlavné? Že by si nezačal hovoriť o tom hasičskom sústredení v Moldavsku. Ne? Však tým som chcel otvoriť celý večer. Ja vidím, že to je silnejšie ako ty, nie. Vieš čo? Mám nápad! Daj. Počkaj, to čo mu robíš? Nakreslím ti krúžok. A ty, keď sa ti bude chceť hovoriť o tom hasičskom sústredení, sa popozeráš na prst a spomenieš, že nemáš o tom hovoriť. Hej, rozumieš? Skús. Si šikol ty. Myslíš, že to pochopil? Počúvaj. Začne sa s ňou rozprávať o pesničke napríklad, hej? Alebo o filme. Áno, ženy majú strašne rady, keď s nimi sa bavíš o umení a tváriš sa, že tomu rozumieš. Asi viem, čo myslíš. No, tak pamätaj, chlapče, celá naša budúcnosť je v tvojich rukách. No. A tak, jak sa na teba pozerám, keby som nebol ženia, ale žena, tak by normálne som z teba odkúsil. No si jak cukr, rozumieš? Tak ja v obchode. Braček, ja sa ti normálne, že divím, že máš na toto žalúdok. Na čo? No, že ideš na rande s Petrom. No, však to je tradícia. No, a čo mám teraz Neňkovi povedať, že nejdem, alebo čo? Ty vieš, aký by bol sklamaný. No, a čo povieš Lidy? Tak tu mňa nespomínaj. Ona ma nechala a jej nemám čo vysvetľovať. Ja si môžem ísť na rande s kým chcem. A ja chcem. Daj si. A tak. Vlastne v Sergejovom bare je to jedno.